Československá hádzanárska Moliga sa rozbehla po takmer mesačnej prestávke stretnutiami 8. kola. Všetky 4 slovenské družstvá hrali vonku, na palubovkách českých súperov. Ako prvá sa v šlágri predstavila Dunajská Streda v Prahe, na palubovke Slávie. Slovenský vicemajster vletel do zápasu a po trojgólovej sérii viedol v 5. minúte 4-1. Domáce v ďalšom priebehu však niekoľkokrát dokázali vsietiť kontaktný gól a čakali len na vhodný bod zlomu. Ten ale neprichádzal ani po oddychovom čase trénera Salača v 17. minúte. Naopak v 21. zavelila do útoku rýchlonoha Penzeš a po sérii troch presných zásahov viedli hosťujúce hráčky už 14-10. V závere polčasu Dac znova potiahol trojgólovú sériu, ktorú prerušilo až vylúčenie Penzešovej, no Mišova sedmičku nepremenila. Na polčasových 12-18 ešte zvýšila Juhoš. Prestávka viac pomohla domácim. Slávisti po zmene strán dvakrát skórovali a v krátkom slede pridali ďalšie dva kúsky. Keď Vostárková priblížila Sláviu na dva góly, tréner Debre reagoval oddychovým časom. Po ňom ale Holeniáková strelila kontaktný gól. Ani raz sa ale domácim nepodarilo vyrovnať napriek tomu, že sa viackrát dotiahli na jediný gól. Minútu a pol pred koncom sa to naposledy podarilo zo sedmičky Weisenbilderovej. V poslednej minúte však skórovali Dunajskostrečanky dvakrát a z Prahy si odniesli cenné víťazstvo 31-28, pričom sú len druhým tímom, ktorému sa v aktuálnom ročníku podarilo Sláviu poraziť. Najlepšími strelkyňami slovenského zástupcu boli 9-gólová Beatrix Elo so 6-gólovou Katou Juhoš. 6 presných zásahov nastrieľala za Sláviu Martina Weisenbilderová. Dunajská Streda zostala v tabuľke štvrtá, na konte má 10 bodov, no zároveň má ešte zápas k dobru, pretože duel s Pískom, ktorý sa nedohral pre nespôsobilú palubovku, budú 19. februára opakovať v Dunajskej Strede od času a skóre, keď bol predčasne ukončený. Víťazným celkom v pozícii hosťujúceho tímu bol úradujúci slovenský majster. Michalovčanky cestovali do Plzne, ktorá v domácom prostredí vie neraz prekonať papierové predpoklady. A aj súboj s Juventou bol vyrovnaný. Navyše zásluhou kvalitnej obrany na oboch stranách v ňom veľa gólov nepadalo. Michalovčanky premiérovo viedli zásluhou gólu Popovcovej v 8. minúte a odvtedy už Plzeň do vedenia nepustili. Domácim sa síce darilo držať vyrovnaný stav, ale iba do 19. minúty, keď Krivokapič a po nej aj Irina Kompaniec poslali Juventu do dvojgólového náskoku. Dominika Galušková síce zo sedmičky v 25. minúte vyrovnala, no to bol zo strany Plzne posledný gólový zápis v prvom dejstve. Wollingerová s Dvorščákovou potom zariadili, že majster odchádzal do šatní s vedením 11-9. Po zmene strán navýšila vedenie Juventy na 12-9 Kompaniec a Naira Almeida chytila Dominike Galuškovej sedmičku. Po presnom zásahu Štefaníkovej viedli kostkové zverenky v 37. minúte 15-11. A hoci sa domáce znova priblížili na dva góly, Michalovce pretavili výhodu presilovky na vedenie 18-14. V 23. minúte však inkasovala dvojku Krivokapič a o minútu neskôr aj Dvorščáková, čo Plzeň okamžite využila a 4,5 minúty pred koncom Francová vyrovnala na 21-21. Juventu posunula Kompaniec, ale Veronika Galušková opäť vyrovnala. Záver stretnutia však zvládli Michalovčanky lepšie. Zásluhou krídel Štefaníkovej s Kúčkovou si pripísali na konto 2 body za výhru 24-22 a v tabuľke sú 7. Najlepšou strelkyňou slovenského majstra bola autorka 5 gólov Bibiana Štefaníková. Po 4 pridali Irina Kompaniec a Anastázia Krivokapič. Plzeň potiahla 7-gólová Veronika Galušková. Zo slovenských tímov v sobotu neúspela Stupava, ktorá sa predstavila v Kynžvarte. Sabatkové zverenky vstúpili do sezóny dobre a pred prestávkou zdolali Plzeň o 10 gólov a majú opäť tie najvyššie ambície. Navyše v skvelej forme sa prezentuje brankárka Sabrina Novotná. Stupavčanky zase predvádzajú lepšie výkony ako v minulej nováčikovskej sezóne, no bodovať sa im príliš nedarí a v tabulke sú posledné s jedným bodom na konte. V úvodných minútach ešte dokázali hosťujúce hráčky držať so súperkami krok, no v ďalšom priebehu už Kynžvart prebral taktovku a v 15. minúte viedli domáce 5-gólovým rozdielom.
Stúpave sa podarila trojgólová šnúra, na ktorú Sabatka zareagoval oddychovým časom. Po ňom potiahli domáce 5-gólovú sériu a do šatne odchádzali s náskokom 18-11. V úvode druhej časti sa ešte hostkám podarilo náskok súpera skresať, ale v ďalšom priebehu už domáce na palubovke dominovali a neustále navyšovali svoj náskok. V 54. minúte odštartovali ďalšiu 6-gólovú šnúru a zaslúžene triumfovali 39-22. Najlepšou strelkyňou Stupavy bola 6-gólová Pavlína Bahorecová, 4 pridala Lucia Kováčová. Najviac domácich gólov, 8, nastrieľala Tesažová. Stupava tak zostala na konci poradia, keď na predposlednú porubu stráca 1 bod. Poruba v sobotu nestačila na písek, s ktorým prehrala 22-29. V záverečnom dueli v nedeľu cestovala doteraz nezdolaná Šaľa do Zlína a nehodlala nechať čokoľvek na náhodu či podceniť, pretože zlínsky tím z posledných 4 zápasov pred prestávkou dokázal 2 vyhrať, 1 remizovať a len 1 prehrať, čo ho katapultovalo z poslednej na 8. priečku. Úvod súboja bol ešte vyrovnaný, keď sa obaja súperi očukávali. Potom však Šaľa ukázala, prečo je lídrom tabulky a v doterajšom priebehu nezaváhala. Od 10. do 18. minúty nastrieľali zverenky Petra Včolu do siete Zlína 8 gólov v rade, bez toho, aby inkasovali. A hoci domáce v ďalšom priebehu odpovedali, náskok bol privysoký. Prvý polčas vyhrala Šaľa absolútne suverene 24-11. Hoci sa po zmene strán Zlínčanky ešte pokúšali dotiahnuť, dokonca zaznamenali aj 2 trojgólové šnúry, nič to nebolo platné. Hostky na palubovke dominovali, bavili sa svojou otvorenou obranou a skvelými výkonmi brankárok. Nielenže v konečnom účtovaní pokorili 40, ale zastavili sa až na čísle 46. Po víťazstve 46-28 tak majú Šalianky na konte plný počet 16 bodov a naďalej zostávajú bez straty jediného bodu. Nezastavila ich ani takmer mesačná reprezentačná prestávka. Šalu tradične potiahla 10-gólová Olivia Štípová, 8 gólov strelila Barbora Koenigová a 6 Lenka Rakvajská. Najviac gólov z Lína, 10, nastrieľala Michaela Daňková. Prekvapenie sa však zrodilo v druhom nedelnejšom zápase v Moste, kde domáce len remizovali s Olomoucom 25-25 a Šaľa tak zvýšila svoj náskok na čele na 3 body. Olomouc hral výborne, necelé 3 minúty pred koncom viedol o 2 góly. Remízu napokon zariadila 10 sekúnd pred koncom Adela Stříšková.